Takže čaute ľudia, ja vás vítam u môjho 4. videa a dneska budeme točiť Battle Cats, čo podľa mňa väčšina z vás nepozná, ale je to celkom dobrá hra. Som síce len tuto na Koreji a idem si zahrať, idem a tak. Je to hra, kde bojujú proste mačky proti mačkám. No, to je špatná hra, takže... Na začiatku je to ľahké, ale to je dobrý zvuk. Ale to zatiaľ celkom ľahké, si našetrím na veľkého týpečka. Budem z toho viac točiť video, len toto video nebude až tak dlhé, možno si dáme tak 4 hry, tak bude... Takže... OK, takže máme 3200 XP. Asi by som si vylepšil. Budem si vylepšiť takú novú mačičku, takže dáme start a... Korea, ale ja som už dal. Počkať, Monolika Korea. Koreu. Ja som mal ísť na Čínu, do detí. Tak čo už, tak ideme ešte raz. Aspoň bude toto video dlhšie, takže. Alebo nie, ideme proste z toho escape. Som mal ísť na Čínu. OK. Ty kokos, ale Čína bude... No nemala by byť OP, lebo ja už som toto hral. On si to vymazal. Ale toto video bude mať tak maximum 10 minút, ale si to mal aj ten Fortnite Ranked, čo som dneska natočil. A potom neosprávajte, že moje videá sú akoby nejaké, že nie sú dobre zostrihané alebo špatné. No tak ja to robím na Capcute, takže to nie je veľmi profesionálne a hrám to na tablete. Čo mám v putade? OK. OK, takže už som poslal. Táto veľká sa mi aj ľúbi. Ona bude vyzerať dobre, keď bude mať level 10. A vyhrali sme, OK, to bolo rýchle. Takže OK. Nová ketka, tu čo som hovoril. Volá sa X-Cat, takže akoby vylepšíme si ju. No, to som nechcel. OK, si ju ešte vylepšíme. Ona je drahšia, stojí 200, ale veľmi je dobrá podľa mňa. Dáme start. Ideme do Thailand. OK, zaujímavé. Inak sú tu aj módy cez Google, ale prosím vás, nesťahujte si to. Je to blbosť, fakt. Nezabavíte sa pri tom. Skade berú toto? Samozrejme, toto video bude tak maximum 7 minútové, čo nevadí, to majú aj veľkí youtuberi, takže to je v pohode. Dodávam si našetriť na túto stovku. OK, a potom vylepšiť toto. Aby sme mali 200 a potom si kúpiť tohoto. OK, teraz môžeme šetriť na ňo. No to nám to tu podrží. Alebo ešte kúpime jedného. Ostatní nám to podržia. Aj keď toto neviem čo je.
Tí mali kanačkovia. Za chvíľku mám na to. Dobre, mám na ňo. Ja to mám fire, tak to nevyužijem. Už ide frajer, vyzerá dobre. On je celkom OPčku, musím priznať. Na to, že stojí 200, tak je OP podľa mňa. Yes, vyhrali sme. OK. Yes, 2000. 7000. Počkaj, nie. Cambodia. Čo to je, bolo? OK, upgrade. Tak a tak. OK. Na leveli 10 fakt vyzerá dobre. Musím priznať. A tak. OK, ešte jednu hru potom dáme a potom... OK. Aha, už máš 750, nevadí. Neviem, kedy stihne našetriť už na 2. Máme 1000, takže v pohode. Hej, a oni sa dostávajú ďaleko. Potrebujem tohoto kúpiť. Podľa mňa oni majú celkom slabých, takže... Poďme toto a ideme šetriť na ňu. Čo oni sa tam už dostanú, ale tento tam stihne dobehnúť. Nepotrebujem. Mám 200. Kupujeme. Už mi vedia ničiť. Poď, ty si frajer. On dáva odtedy, takže je tak dobré. Kúpime ešte jednoho, len tak. Aj to už vyhráme. Poď, dostan sa. Ne. Stihol, poď ešte dobehnúť. Dobre, stihol. Máme 5000 XPčok. Ja by som vylepšil toto. A budem si šetriť na tohto. A potom ešte na tohto. A teraz ide posledná hra. Philippines. OK, zaujímavé meno. Už ideme na to. Hej, ľudia, dajte prosím mi like a odber, lebo ja teraz začínam na YouTube, takže dúfam, že mi dajte like a odber. Hej, ale oni podľa mňa, že čím sú ťažšie kola, podľa mňa nie sú až tak ťažké, tak tým proste viac môžu si dávať tých postav. Proste, to čo je. To koľko, proste, ak to môžeš tak rýchlo našetriť, čo stoja 30 alebo 20? OK, vylepšíme si na 200 a teraz. Aha, on má zase len 750, poď. Poď. Hej, ten sa mňa aj ľúbi. Taký zlatý. Ešte o tom dobehnúť, OK. Takže, nová ketka, tak to si aspoň kúkneme. To je nejaká dlhá. Dáme si ju na level 3. OK, ešte jeden level. Takže čaute ľudia, to je všetko. Keď chcete viac videí, tak mi dajte odber a napíšte mi do komentárov, že či chcete nejaké videá ďalšie. Čaute.